Čaute ľudia, dneska si zahráme Standoff 2. Zahráme si Team Deathmatch. Počkajte. Dobre. To ide už. No, hej. A hráme si tak ten tým. Dajte like a follow. Som bol rád, keby ste dali. Môžem aj zajtra natočiť o Standoff. Takže tak, máme nejakú mapu Lakeside, dobrú. Nie som taký profík v tom, ale dobre, iba dneska som si to stiahol. No, to je jedno. Hlavne, že musíme vyhrať. To je hlavné. Postrieľať všetkých. Dobre, takže začíname. Ešte neviem, prečo to nejde. No, už ideme. No. Dneska sa snažím vyhrávať. Prečo sa... Dobre, to je jedno. Ak sa vám bude páčiť video, tak ešte natočím. Ak chcete. Killy. Dobre. Dobre. Zatiaľ mi to ide, ľudia. Napíšte do komentáru, že koľkáti majú Standoff 2. Lebo chcem vedieť, koľkáti majú. Tak napíšte do komentáru. Takže tak. Budem sa snažiť nejako, aby ma nezabili teraz, lebo 5-5 je. Kde sú? Ne, to nie je on. Kde sú? Ale druhý, ja som ho nečakal. To je jedno. Dobre, to si dám. Kde je? Dole. Dole. 3. Pekne, dobré. Skoro ma zabil s nožom, som si nabíjal. Dobre, to je jedno. Aj. Dole. Jaj. Skoro som ho dal, ľudia. To si robí srandu. On toho nedal. Poď. No. Kde je? Kde zmizol? No, kde sú títo?
prosím, nech vyhráme. A prosím, že aby som mal 10 subscriberov aspoň. Ďakujem. Také lajky. Dole. Blízko. Aj! Nečakal. Prehrávame o 4 body. Nie o 4. Pozor. Ale to čo je? Jaj. Skoro som ho dal. Tu je headshot. Ide skadial. Taká tesná. Fú. Dole. Dobre. Dole. Kde? Dobre. Dole rýchlo. Rýchlo teraz. Jeden. Aj! Skoro. Ešte opäť. Stando. Poďme dole. Dole. Ešte 5 kg. Jeden. Aj. Skoro vyhrali. Dobre, vyhrali, no. No dobre. Dobre, tak toto bolo všetko. Toto bolo na rýchlovku iba. Tak čaute. Počkaj, ešte si otvorím. Alebo nie, nedostal som. Dobre, čaute.